ľudia, pokračujeme v tejto hre. Dneska tú hudbu nedám, bohužiaľ, pretože sa mi nechce zapínať telku. A zase som spadol, ja som super, akože. Inak pri minulom videjku som si všimol, že keď som ho pozeral, že či niečo nechýba, tak som videl, že tu môžem, že keď tu pridám kamaráta a on to príjme, tak dostanem free bicykel, aka motorku, pretože je to motorka. A tak rozmýšľam, že čo keby dneska ešte vyjde jedno videjko, ale nepoviem ani o čom vyjde videjko. Proste vyjde dneska ešte ďalšie jedno videjko, ale nepoviem ani o čom vyjde ďalšie videjko. To sa musíte nechať prekvapiť. A uvidíte potom. Ja nechápem tejto hre inak niekedy. Že akože prečo mám takto postavičku, ale dobre. Včera sme vlastne došli po 56 progres. A teraz dneska dojdeme až po 100 by som chcel hitnúť dneska. V dnešnom videu by som dal možno tak asi 100 by som bol rád, keby to dneska hitneme. Keby nie, tak uvidíme. Uvidíme, že či mi to vyjde. Však uvidíte a som veľmi rád, že ste mi dali 3 odbere, to je super. Na to, že som včera začal, tak už mám 3 subscriby, to je celkom good. Yes, spadol som, prečo mi kamarát po scéne toto, dobre, to je jedno. Yes, tak to som celkom pokazil. Samozrejme, zajtra vyjde tiež nejaké videjko a typol sa na mňa kamarát, takže to je jedno, pohoda je hoda inak. Ó, ty kokos, to som jak vybalancoval na prednom koliesku. A keby ste ma chceli pridať, tak potom vám ukážem môj nickname. Yes, to som celkom pokazil. Dúfam, že mi teraz nebude volať kamarát, ak nie, tak akože super, toto videjko nevyjde. Som pokazil celkom. Jo! To som presne akože skočil super na to. Hoď, panák. Jo! Hoď! Yes. Joj, jo. Máme už progres 79, čo je celkom good. Ak teda cez toto prejdem, by som bol veľmi rád, ak to prejdem. Prečo sa na mňa furt pripája a odpája? Áno, akože mám... Sorry za lagy, pretože môj mobil je taký čudný, že keď mám akože málo percent, tak laguje to občas. No, neviem, že či akože budete ešte dneska chcieť video, uvidím to. Na vašej podpore na tomto videjku, ešte ďalšom. Jasné, však ale to čo je zabugované? Yes, sir. Super. Áno, poukazil som to, super. No neviem, čo mám k tomuto videjku viac hovoriť, pretože akože neviem, potom uvidím, že akože neviem, čo chcem povedať, ale dobre. No, ja aj už viem, čo chcem povedať.
Že uvidím, že či toto videjko je dobre spravené, natočené. Inak sorry za to, že mi to tak laguje, pretože môj mobil je čudný. Lebo keď mám vybitý mobil, tak on ceká. Máme progres 84. To je super. Takže dneska to určite dohrám. Takže uvidím. Jo, tak teraz som skoro spadol. Yes, kámo. Super, akože. Vyskúšam to z druhej strany, stade to. Super. Prepačte. Ľudia, som strašné elko v takýchto hrách občas. Niekedy mi to ide veľmi dobre a niekedy mi to ide aj zle. Uvidíme, super, kamarát mi volá, tak kašlem na neho teraz. Kámo, to čo je? Normálne ja tú hru nemám rád. Ježiši Kriste, kámo. Ja už mám nervy na túto hru. Tingajo mi akože on zmeškaný hovor mi položil, super. To je jedno, kašlem na to teraz. Yes! Kamu nevolaj mi. Toto by som akože už dneska dohral by som to. Yes. Dneska by som to vyskúšal dohrať. Tak uvidím akože. Yes. Som nedoskočil. To není super. No. Jo. No, tak toto je super, zaujímavé. Main Grange. Áno, teraz som skoro spadol, lebo to vec ma skoro zhodila. Čo je, kámo? Laser, ty si super hra, akože niekedy. Ľudia, tam už je koniec celého obíčka. Čiže celkom dobré. Čiže ma to bude stáva baviť. Jo! Ja by som bol rád, keby na tomto videjku dáme aspoň že nejaké 3 lajky, to by bolo super. Alebo aspoň 1 napríklad. Jo! Super. Som chcel povedať, že som skoro spadol. Povedal som, že spadol som už. Taký trik. No. Ja by som sa s vami pri tomto videjku lúčil. A uvidíme sa u nejakého ďalšieho videjka, čo ešte dneska vyjde nejaké. Ja sa s vami lúčim. Čau!